Boxovanie je veľmi jednoduchá účinná technika, ktorú sa môžete naučiť v priebehu krátkeho času a pomocou ktorej si môžete veľmi efektívne pomôcť od problémov, ktoré sú spojené s chladom a vetrom a ktoré vyvolávajú množstvo bolestivých stavov v našom organizme a mnohé zo zdravotných problémov. Moje meno je Norbert Sinčák, som terapeutom a lektorom kurzov čínskej medicíny a rád by som vám pár slov porovedal a porozprával o našom kurze moxovania pre podporu zdravia, prevencie a dlhovekosti. Tak poďme na to. Ako vám môže pomôcť samotné moxovanie a kedy moxovanie, čiže prehrievanie akupunktúrnych bodov, môže byť pre vás veľmi účinnou terapiou, sú tieto prípady. Ak vás trápi stav, kedy pociťujete málo energie, ste unavení, málo vitálni, alebo cítite v svojom tele chlad, celé telo je studené, zimomrivé, periférie, končeky prstov, rúk, nôh sú zimomrivé, alebo cítite chlad niekde, nejaké zamrznuté rameno, chlad v lakti, svalstve, stuhnutie svalov. Alebo ste prechladli, čiže natiahli ste chlad, neboli ste dobre oslabení. Alebo máte konštitučne a dlhodobo oslabenú imunitu, čiže ľahko prechladnete. Alebo cítite bolesti svalov, kĺbov, chrbtice spojené s chladom, stiahnutím. Stuhnutí, trápia vás alergie, astma, alebo máte problémy spojené so slabým trávením, pocitmi chladu, zvukmi v črevách, hnačky, zvyškami nestrávenej potravy v stolici, alebo vás trápia rôzne poruchy urogenitálneho traktu, časté močenie s hojnou čírou bielou močou, zníženie libido, problémy s plodnosťou alebo menštruačným cyklom. Alebo potrebujete pripraviť a podporiť svoje telo na nejakú dôležitú operáciu alebo nejaký dôležitý výkon. Alebo urýchliť regeneráciu po nejakých chronických ochoreniach alebo operáciách. Prípadne ak vaša energia je oslabená natoľko, že cítite rôzne typy psychických problémov, depresie, nespavosť a podobne. Pre tieto všetky a mnoho ďalších príznakov sú techniky moxovania veľmi účinným a cenným nástrojom, ako si môžete sami pomôcť uľaviť alebo aj úplne zharmonizovať tieto zdravotné problémy. Čo sme pre vás pripravili? V našom jednodennom kurze moxovania sme nachystali pre vás to najlepšie z čínskej medicíny. Štúdium čínskej medicíny trvá bežne veľmi dlhú dobu. Takže preto, aby ste zvládli tieto základy seba pomoci, čiže naučili sa ako pomôcť sebe a svojim blízkym, nemusíte študovať dlhé roky. Čiže pripravili sme pre vás veľmi kompaktnú, ľahko a rýchlo zvládnutelnú verziu tých najdôležitejších informácií, ktoré sú pre každodenné použitie k dispozícii užitočne pripravené. Naučíte sa, ako vedieť rýchlo pomôcť sebe, svojim blízkym, rodinným príslušníkom, ako si robiť prvú pomoc od najbežnejších zdravotných potiaží. Naučíte sa, ako bezpečne a účinne revitalizovať svoje telo a vnútornú energiu, ako ju zharmonizovať, opraviť a rovnako ako urýchliť regeneráciu organizmu po rôznych nejakých výkonoch a záťaži. Čo všetko sa na tomto jednodennom kurze naučíte, bude za prvé, ako pomocou prehrievania tela moxou, čiže palinovým vláknom a rôznymi ďalšími pomôckami, ktoré moxovacie techniky so sebou prinášajú,
prehrievať akupunktúrne body, ako vybrať vhodné akupunktúrne body, ako ich lokalizovať, čiže nájsť na vlastnom tele, ako prehrievať oblasti, ktoré potrebujú vlastne regenerovať a urýchliť svoju revitalizáciu. Takže naučíte sa vlastne rôzne spôsoby prehrievania, priamého, nepriamého, tonizáciu, sedáciu, harmonizáciu. Takže všetko, čo je spojené, to podstatné s moxou. Vrátane používania rôznych pomôcok pre moxovanie, aj to, kde ich zohrať. A ako vybrať tie najlepšie, ktoré budete potrebovať. Za ďalšie, naučite sa, ako robiť prevenciu, čiže ako predchádzať ochoreniam, ako podporiť svoju energiu skôr, než sa objaví nejaká nerovnováha. Naučite sa, ako sa robí prevencia podľa sezón, čiže 4 ročných období. Naučite sa, ako doplniť svoju energiu pri únave, chronických únavových syndrómoch. Čiže ako vlastne doplniť svoj rezervoár celkovej energie. Naučite sa, ako podporiť imunitu, podporiť odolnosť, hlavne voči chladu a vetru. Ako rozstýliť patológie vlhka, čiže rôzne edémy, akumulácie vody v svojom organizme. A naučite sa, ako harmonizovať psychiku. To všetko bude primárne pripravené ako nástroj pre domácu liečbu. Čiže pre samopomoc, preto, aby to nebolo nejaké veľmi rozsiahle množstvo informácií, ale naozaj tie vybrané, ktoré je ľahko, rýchlo ste schopní absorbovať a použiť v praxi pre seba. Na tomto kurze nie je potrebné mať žiadne povinné vstupné znalosti. Samozrejme, ak už máte niečo naštudované z čínskej medicíny, je to vždy výhodou. Ale pokiaľ ste úplný nováčik a chcete sa túto techniku naučiť používať pre seba, tak tento kurz je pre vás pripravený a ste na ňom srdečne vítaní. Čo všetko získate objednaním tohto kurzu? Kurz, ktorý máte pred sebou, je natočený zo živého stretnutia so všetkou atmosférou, všetkými otázkami, odpovediami zo strany účastníkov, tak, aby to bolo čo najautentickejšie, ako keby ste sedeli priamo na živom školení. Ako náhle si objednáte tento kurz, tak môžete ho študovať i hneď po úhrade, takže ak zvolíte platbu kartou, tak v priebehu pár sekúnd už máte všetky materiály k štúdiu k dispozícii. Aké sú to materiály? Takže za prvé, získate kompletné elektronické príručky na stiahnutie, ktoré si môžete u seba uložiť do vášho mobilu, počítača, tabletu na neobmedzené používanie. Získate prístup do nášho videoportálu, kde nájdete všetky videolekcie ku kurzu a tieto videolekcie máte časovo neobmedzené k dispozícii. Takže pokiaľ chcete aj o 20-30 rokov, sa môžete k tým podkladom vrátiť, môžete študovať tempom, aké vám vyhovuje, nie ste viazaní žiadnym dátumom, časom vysielania. Kedykoľvek máte chuť, zapnete si lekcie, môžete sa k ním opakovane vrátiť, pretočiť, takže študovať tempom, ktoré plne vyhovuje vašim potrebám. Na konci toho kurzu získate od nás potvrdenie vo forme certifikátu o ukončení, aby ste mali k dispozícii spomienku na to, že ste toto školenie od nás absolvovali. Takže v prípade, že máte chuť pustiť sa do štúdia, stačí, ak kliknete dole na tlačítko objednať, zvolíte niektorú z aktuálne dostupných verzií kurzu, či už v forme online, alebo naživo, ak je taký kurz k dispozícii. A nezabudnite si pozrieť aj akciové ceny, aby ste neprepásli nejakú aktuálnu akciu, ktorá je teraz k dispozícii. Takže ja vám prajem krásne, inšpiratívne štúdium a teším sa na vás, či už vo virtuálnom prostredí, alebo naživo.
krásny deň a dovidenia.